Veru, nepamätám si možno ešte v juniorských časoch, ale to gólov za seniorskom zápase asi nie. Zažil som to raz, ale môj nesprospech, takže to nebudem radšej spomínať, ale toto bolo určite veľa príjemnejšie a samozrejme sme veľmi radi, že takto dopadlo. Myslím, že sme hrali fantasticky už od začiatku a napadalo nám to tamto, čo sme sa predtým zápasy trápili, tak dneska proste sme mali šťastie aj a ďaká tomu. Ešte celý zápas bol pred nami, takže sme to hodili hneď za hlavu a sa nám podarilo našťastie veľmi, veľmi skoro vyrovnať a odskočiť im od tie góly a čím viac gólov sme tam dávali, tak tým to bolo pre nás jednoduchšie a oni už boli potom takí odozdaní. Za toho stavu 5-3 to ešte stále bolo také vyrovnané, že sa ešte 13 mohol dotiahnuť, ale myslím, že ten 6. gól a ten 7. na konci tretiny, tie boli také rozhodujúce a viac menej tú tretiu tretinu sme tiež postrážili, čiže myslím, že to bolo výborný výkon z našej strany. Vlastne som videl, že mám väčšiu rýchlosť ako na obránce, tak som sa snažil natlačiť do brány a tá zasekávačka už tak vyplynula z tej situácie, takže som rád, že to tam padlo a samozrejme sme radi, že sme pobavili divákov.